Z trénera Mariana Zimena čaká už túto stredu jeden z najdôležitejších zápasov tejto sezóny. V boji o miestenku do finále Slovna v vyzveme na štadióne Sihoď Mústvo FC Spartak Trnava. Úvodný výkop prvého semifinálového stretnutia hraného na odvety je naplánovaný na 18. hodinu. Z pozície hlavného arbitra opovede Michal Očenáš. Yes, for sure. Like a game like this, you don't must to tell in dressing room. Come on, guys, let's go to in this. Everybody feel to, everything can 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 change in these two games. To we can have a lot of for these two games, and and we feel that everybody in dressing room feel that, and and we know to to to. And I, I, how I say, nobody don't need uh, motivation for game like like this. Až v dvoch prípadoch sa z postupu tešili po výhre v penaltovom rozstrele. Trnavský Spartak postupne zdolal Bolerás, Trenčianske Stankovce, Sereď a Fortuna Ligové Michalovce. V boji o postup do semifinále porazili po dvoch presných zásahoch Komárno 2-0. Slovna v Tkape inkasovali trikrát a zo súperovej siete vyťahovali Loptu až 16 krát. Efektivitu Trnavých pohárovej súťaži vedie štvorgólovy Abdulrahman Tajvo. I think they are really really good team they have uh, everything like good counter attack with the ball they are good on set pieces they are good really for me I think for everybody know that turnover is a good team but I tell to it's for us it's more important how how we prepare for that game how we uh, start that game and I think we show again I tell to we can play against every team in this league Náš tím z hradu sa do semifinálového stretnutia dostal po vydretom víťazstve nad prvoligovým Prešovom. Predtým zaznamenal výhry nad Hlohovcom, Belušou, Trebišovom a Mijavou. V pohárovej súťaži sme ešte neinkasovali, no naopak sme sietili až 28 gólov. S Trnavským Spartakom sme sa stretli v aktuálnom ligovom ročníku dvakrát. V oboch prípadoch sa z výhry tešili hráči z Malého Ríma. Veríme, že túto negatívnu sériu zlomíme už v najbližšom stretnutí a vytvoríme si čo najlepšiu východiskovú pozíciu pred odvetou v Trnave. Nobody don't like to concede first goal, but it's two games, you know. Everything is open, you know. Uh, it's for me just, just important to stay both game and everything can change in, in second game. In, I think nothing is we don't finish, finish nothing in first game. We must to, Stay focused both game and and I say how I say to try to win both game.